Ahojte, dnes si porozprávame rozprávku o medvedíkovi, ktorý chcel lietať. Na ďalekom severe, kde vietor spieva piesne, ktoré nikde inde nepočuť, kde sú noci dlhé a ticho má vôňu snehu, žil malý ľadový medveď menom Bruno. Jeho srst bola biela ako prvý mráz na mori, oči mal tmavé a zvedavé ako dva kúsky uhlíka a čierny nos, ktorý mu vždy v zime zamrzal, sa likotal ako obsidián v slnečnom záblesku. Bruno nebol ako ostatné medvede, kým jeho bratia lovili ryby alebo zahrali v snehových dierách, on trávil celé hodiny tým, že sledoval oblov. Najprv to boli len oblaky, potom snehové vločky, ktoré tancovali vo vetre, až nakoniec vtáky. Snežné sovičky, ktoré lietali ticho ako tie noci. Húfy čajok, čo kričali nad ľadovým morom. I dlhé rady jusí, ktoré sa tiahli cez polárne nebo ako živé šípy. Bruno sedával na najvyššej krie a hľadel hore. Aké to musí byť, šepkal sám sebe, vidieť svet z hora, vidieť všetky tieto ľadové polia, more, čo nikdy nespí a severné svetlo, ktoré sa hrá s nocou. Jeho srdce pri tej predstave vždy zmeklo ako sneh na jarnom slnku. Jedného večera, keď sa obloha roztancovala farbami polárnej žiary, zelenou, modrou a rúžovou, ktoré sa miešali ako tých bohov, Bruno pocítil niečo, čo nikdy predtým necítil. Nie obyčajnú túžbu, ale volanie. Ak vtáky môžu lietať, prečo by som nemohol aj ja? Zamrmlal si a tak sa rozhodol, že si vyrobí krídla. Celú noc pracoval pod hviezdami, pazúrmi tvaroval kusy snehu do veľkých oblých krídel, obmotával ich morskými riasami, ktoré našiel pri pobreží, aby držali pokope. Každý kus snehu, každé vlákno riasy vkladal so všetkou nádejou, akú v srdci mal. Keď bol hotový, položil krídla na ľad, aby stvrdli, a s hlavou plnou snov zaspal vo svojej nore. Skoro ráno, keď vietor zaspieval nové ráno, Bruno si pripol krídla, rozbehol sa po zamrznutom kopci a skočil. Raz, druhýkrát, aj 10, ale za každým len spadol, prekotil sa a skončil v mäkkej perine snehu. Krídla sa rozsypali, sneh sa lepil na srsť a Bruno skončil celý biely ako guľa smiechu. No neplakal, sadol si do snehu, vytrebal si chvost a povedal: možno musím len vybehnúť vyššie, možno až tam hore sa rodí lietanie. A tak sa vydal na cestu, cez zamrznuté mosty, popri ľadových skalách, kde sa leskli kryštály ľadu ako drávkami. Cestou stretol líšky, ktoré sa šantili v snehu, túlene driemajúce na ľade a stádo sobov, ktoré sa pohybovalo ticho ako sny. Bruno kráčal, až kým sa jeho dých nezmenil na obláčiky pary a jeho tlapy neprilnuli k ľadu. Stúpal vyššie, kým vietor nezrazil do tváre studenú melódiu, a tam, na samom vrchole, sa zastavil. Pod ním ležala jeho krajina, nekonečné biele more, kde sa sneh a ľad spájali s nebom. Bruno zadržal dých. V tej chvíli cítil, ako by už lietal. Vietor sa mu pohrával s ušami, sneh sa mu víril okolo nôh a polárna žiara sa mu odrážala v očiach. A potom sa usmial. Možno nepotrebujem krídla,
šepol. Možno stačí odvaha pozrieť sa na svet inak. Na ceste späť dolu kopcom zbadal niečo zvláštne. V snehu sa tiahli malé stopy, krútiace sa a pretínajúce, ako by niekto tancoval. Zvedavý Bruno ich sledoval, až ho priviedli k malému líštiemu mláďatku, ktoré sa triaslo pri skalnom výbežku. Hej, povedal ticho, čo tu robíš sám? Líščiatko zdvihlo hlavu, malo snehom zalepené uši a oči plné strachu. Volám sa Nilo, zachrapčal tenkým hlasom. Stratil som mamu, zafúkal vietor a ona zmizla, neviem kam ísť. Bruno k nemu pristúpil, zaboril sa do snehu a prikryl ho svojou teplou srsťou. Neboj sa, povedal, pomôžem ti ju nájsť. A tak sa zrodilo priateľstvo medzi medveďom, ktorý chcel lietať, a líškou, ktorá sa bála vetra. Ich cesta za Nilovou mamou nebola jednoduchá. Slnko sa schovalo, vietor zoslnel a snežilo tak husto, že aj vlastné stopy sa strácali. Bruno držal Nila na chrbte a prelámoval si cestu cez výchricu. Každý krok bol ťažší než ten predtým. Bruno, zašepkal Nilo, myslíš, že sa nestratíme? Nie, odpovedal medveď, len sa chvíľu schováme. Našli malú jaskyňu pod kusom ľadu. Vo vnútri bolo ticho, len vietor spieval vonku a ich dých sa menil na paru. Bruno sa schúlil, aby zakryl Nila a pomaly zatváral oči. Tichu počul zvláštny zvuk, jemné hú. Pred jaskyňou pristála snežná sova. Bola veľká, biela a jej oči svietili ako dve hviezdy. Prečo sa schovávaš pred vetrom, Bruno? Prehovorila hlasom, ktorý znel ako ozvena snehu. Chcel som lietať, odpovedal Bruno, ale vietor ma vždy zhodil. Sova sa usmiala. Lietanie nie je len o krídlach, povedala. Je o srdci, ktoré sa nebojí spadnúť. A potom odletela, nechávajúc za sebou stopy svetla. Ráno búrka ustala, nebo bolo jasné, vietor sa upokojil. Bruno a Nilo kráčali až k brehu mora, kde sa ľad pomaly lámal a pod nimi sa objavovala tmavo-modrá voda. V diaľke sa ozval hlboký spev. Z vody sa vynorila stará veľryba. Jej pokožka bola ako mapa mora, pokrytá vráskami a lesklými kvapkami soli. Zdravím vás, pútnici, zarezonoval jej hlas. Kam kráčate po takom chlade? Bruno zdvihol hlavu. Hľadáme líšťu mamu a možno aj trochu nebo. Veľryba sa zasmiala hlbokým, teplým smiechom, ktorý vibroval až v ľade. Každý z nás má svoje nebo, povedala. Ja plávam vo vlnách, vy kráčate po snehu, vtáky lietajú nad ním, ale všetci hľadáme to isté, svetlo, ktoré nás vedie. Bruno sa zamyslel, a čo ak svetlo nenájdeme? Potom v ním musíš byť ty, povedala veľryba a ponorila sa späť do vody, zanechávajúc za sebou len tiché krúžky. Bruno a Nilo pokračovali. Po ceste pomohli malej sovičke, ktorá zapadla do snehového záveja, vytiahli tulenie mláďa z praskliny v ľade a ukázali mu cestu späť k matke. Každý čin, každé dobré gesto bolo ako malý plamienok v nekonečnej zime. Bruno už necítil únavu, cítil zmysel. Začal chápať, že lietanie nemusí znamenať krídla, ale
rast vnútri. Po niekoľkých dňoch sa vrátili na vrch, z ktorého Bruno kedysi chcel vzlietnúť. Tento raz tam nešiel sám. Pri ňom stál Nilo, sova Suri a niekoľko ďalších zvierat, ktorým pomohol. Prečo si nás sem priviedol? Spýtal sa Nilo. Bruno sa usmial. Chcem vám niečo ukázať. Zo suchých rias vytvoril veľký kruh, uprostred ktorého zapálil oheň z kúskov suchého dreva a ľadových kryštálov, ktoré v slnečnom svetle žiarili ako diamanty. Plamene tancovali a z nich sa zdvihla para. Keď sa spojila s vetrom a polárnou žiarou, na nebi sa rozprestreli krídla z dymu a svetla. Obrovské, majestátne, ako by sa samé nebo otvorilo. Zvieratá zalapali po dychu. Bruno sa pozrel na tú nádheru a zašepkal. Lietam, nie telom, ale srdcom. O niekoľko rokov neskôr sa z Bruna stala veľký silný medveď. Mal hustú srsť, pokoj v očiach a múdrosť, ktorú získal nie z kníh, ale z ciest. Každý večer, keď sa obloha rozžiarila farbami polárnej noci, sedával na tom istom kopci a rozprával mladým medvieďatám príbehy o tom, ako kedysi túžil lietať. A podarilo sa ti to? Pýtali sa s iskrou v očiach. Bruno sa usmial. Áno, odpovedal, ale inak, než som čakal. Ako? Niekedy, keď niekoho zachrániš, keď sa usmeješ v zime, keď veríš, aj keď sa všetko zdá stratené, vtedy sa dvíhaš a to je ten najkrajší let. A tak, ak sa niekedy ocitneš ďaleko na severe, kde sneh šepká svoje tajomstvá a polárna žiara tancuje po nebi, možno tam uvidíš veľkého bieleho medveďa, ako sedí na vrchole kopca a dvíha sa hore. Nie preto, že by chcel lietať, ale preto, že už lieta po svojom srdci. A v tichu možno začuješ jeho šepot. Každý má svoje krídla, len ich niekedy treba vyrobiť zo snehu